fotografie, jednoducho najrýchlejšie sa zabávať, najrýchlejšie komunikovať v najrýchlejšej 4G sieti od Telekomu. No a spolu sme sa niekoľko týždňov veľmi krásne zabávali, vyhrávali ste MP3 prehrávače a smartfóny Nokia Lumia 625, všetko nové zabalené ešte v takých príjemných zalepených fóliách a to všetko ste mohli vyhrávať u nás na Exprese. Stačilo sa najrýchlejšie dotelefonovať a odpovedať na rýchlostnú otázku. Neverím. Nokia Lumia 625, tento smartfón je tvoj. Kam vy cestujete? Ja trošku Slováky. Trošku iba Slovakia. English? Deutsch? Where are you from? Holland. Holland? Holland. Where do you go? I go now to Lucines and then Rimanska Sobota. You live in Slovak? What? You live in Slovak? Yeah.